Ahoj, ako sa voláš? Den, jmenuji se Nikol Matoušová. Odkiaľ si? Z Úval u Prahy. Yes. No, táto cestička je cestička k výhre. Čiže, ne, ja to nebudem naťahovať zbytočne, proste išiel som do toho ako prvý, ja som to vycítil, že tam ešte dojdu repy. A on ťa už môže chytiť len na to, jak vyzerá, ale akože toto je môj štýl. Tak je to samozřejmě začáteční výhoda, vzhled, to je pravda. To s tím Kalim nemůžeme soupeřit.